A ešte jeden taký, že úplne, ktorý sme hovorili stokrát, piloti sa medzi sebou rozprávajú, dobre, všetko nám funguje, autopilot zapnutý, tak môžeme letieť. No, dáme si kávičku a potom tak pomilujem letušku. A zabudli vypnúť ten komad a všetko bolo počuť dozadu, tak letuška sa rozbehla do kabíny, aby im povedala teda, že to majú zapnuté a babička im hovorí, "Neponáhľajte sa. Povedal, že najprv si dá kávičku. <rý>